Dnes budeme vyrábať závesné voskové dekorácie z včelieho vosku. Krásne vyniknú nielen na vianočnom stromčeku, ale aj ako prírodná ozdoba na rôzne darčeky či handmade výrobky. Potrebovať budeme včelí vosk, ten má nielen krásnu hnedožltú farbu, ale aj prirodzenú medovú vôňu, takže už nie je potrebné pridávať ďalšie vône. Na dekorovanie ľubovoľné sušené bylinky. My tu máme pripravenú lámanú škoricovú kôru, badián, citrónovú trávu, ale použiť sa dajú aj rôzne iné dekorácie, ktoré nájdeš doma, napríklad škrupinky z pistácií, kávové zrná, klinčeky a podobne. A potrebuješ samozrejme silikónové formy určené na závesné dekorácie a špagát alebo šnúrku. A samozrejme nádoby na topenie vosku vo vodnom kúpeli. Tak, poďme na to. Do nádoby vsypeme včelí vosk. Vosk dáme topiť na sporák do vodného kúpela. Keď je vosk úplne roztopený, môžeme ho opatrne nalievať do foriem. Keď vosk prelejeme a vytečie z formy von, vôbec to nevadí, pretože on sa dá po stuhnutí krásne odlepiť a nanovo stopiť. Ak chceme voskové dekorácie dozdobiť, musíme tak urobiť ešte predtým, ako nám vosk úplne stuhne, aby sa dekorácie do vosku pekne prilepili. Po stuhnutí vosku odliatky opatrne vyberieme z formy von. Ak je to potrebné, za pomoci hrubšej ihly zväčšíme alebo upravíme dierku na šnúrku, pokiaľ je ešte vosk tvarovateľný a nie je príliš stvrdnutý. Zatečený vosk na odliatku môžeme ostrým nožíkom odrezať a tiež stopiť na ďalšie použitie. Ešte vám ukážeme opačný postup dekorovania. To znamená, že najskôr do prázdnej formičky vsypeme ľubovoľné dekorácie. My teraz dávame sušenú citrónovú trávu a následne dekorácie zalejeme roztopeným voskom a necháme stuhnúť. Stuhnutý odliatok z formy vytiahneme. A môžeme opäť obrezať zatečený vosk. Cez dierky v hotových odliatkoch prevlečíme špagátiky a máme hotové závesné dekorácie, ktoré môžu ozdobiť vianočný stromček alebo akýkoľvek iný priestor, ktorý potrebuje trošku sviatočnej atmosféry. Tieto voskové odliatky však ponúkajú oveľa viac možností. Môžeš ich využiť na dekorovanie domácich výrobkov, ako je medík v pohári, na dozdobenie sviečok, alebo ich použiť pri balení darčekov a darčekových poukazov namiesto klasických papierových visačiek. Možností je neúrekom a fantázii sa medze nekladú. Navyše, výroba voskových dekorácií môže byť skvelou zábavkou pre deti, pri ktorej si môžu vyskúšať svoju šikovnosť a fantáziu. Zaži s nami voňavú tvorivú terapiu.